Už viac ako 10 rokov sa výročie Slovenského národného povstania oslavuje oveľa veľkolepejšie. V centre oslav v Banskej Bystrici nielen pietným aktom, ale napríklad aj ukážkami bojov, prednáškami a bohatým kultúrnym programom. Súčasťou je aj bezplatný vstup do Múzea Slovenského národného povstania. Aj vďaka takémuto novému prístupu si ho každoročne pripomenú priamo v srdci povstania tisícky návštevníkov. Takto bolo aj pri tohtoročnom 74. výročí. Tohtoročné oslavy a príhovory sa niesli aj znamení dôležitosti myšlienky povstania pre súčasnosť. Nielenže sme sa dostali na stranu víťazných mocností, ale dnes je povstanie najmä pripomienkou, že bolo bojom proti fašizmu a neľudskému režimu. Tu z Banskej Bystrice by som si želal, keby do celého Slovenska išlo posolstvo, že si vážime ešte dni a hodiny, kedy sa môžeme do očí pozrieť ľuďom, ktorí dnes ešte žijú a prežili tie útrapy a bojovali za našu slobodu. A nech znie aj ďalší odkaz, že tu všetci, čo sme, sľubujeme, že keď už medzi nami nebudú, budeme ich odkaz hrdo brániť a chrániť a odovzdávať o ďalším generáciám. Ako pripomenuli mnohí rečníci, aj sa na odbornej konferencii potvrdilo, myšlienkou Slovenského národného povstania je hľadať a potláčať prejavy neznášanlivosti aj v súčasnom svete, dokonca aj v politike. Slovenské národné povstanie bolo najväčším ozbrojeným vystúpením slovenského národa v moderných dejinách a preto je trvalou súčasťou našej histórie a musíme si ho z toho dôvodu aj stále pripomínať, pretože skutočne zorganizovať, pripraviť také veľké vystúpenie ozbrojené nebola jednoduchá vec a naši predkovia to zvládli. Keď to povstanie bolo v konečnom dôsledku porazené, ale tá obrovská organizačná práca si zaslúži veľkú úctu aj to, že sa vôbec odhodlali vystúpiť proti fašizmu takto verejne. A viacerí z účastníkov povstania boli ocenení. Napríklad in memoriam dostal ocenenie Ľudovít Kukorely. Bol dôstojníkom letectva a významným organizátorom a veliteľom partizánskych jednotiek na východnom Slovensku. Ešte predtým si ho na krajských oslavách SNP v Hermanovciach nad Topľou uctila a ocenila i Matica Slovenská. Naši otcovia, starí otcovia bojovali za slobodu, bojovali za to, aby sme žili v mieri, za čo im treba zvlášť srdečne poďakovať a pripomínať ich hrdinské skutky, ktoré mnohí urobili za cenu nasadenia svojho života aj svojich rodín. Myslím aj na tých darebákov s prepáčením, ktorí by chceli falšovať dejiny, napríklad ako vnuk a im podobný. No a bývalý župan Banskobystrického kraja Kotleba, ktorý vyhlasuje, že Slovenské národné povstanie bol puč, že my sme normálne vrahovia a ktorý vyhlasuje, že Norimberský proces bol veľká lož a volá na slávu Tisovi. Sloboda neprišla zadarmo a vystúpenie Slovákov v Slovenskom národnom povstaní to aj potvrdzuje, že sloboda sa dobíjala ťažko a preto ju musíme chrániť aj takýmto spôsobom, že budeme pripomínať takéto významné výročia generáciám, ktoré prichádzajú po nás. Ako bolo pripomenuté, aj keď srdcom Slovenského národného povstania bola Banská Bystrica, pridali sa aj iní. Napríklad zo západného Slovenska bola veľmi aktívna trnavská posádka a piešťanskí letci. Sme sa postavili zlu a priamo aj so zbraňou v ruke, aj za cenu toho najdrahšieho ľudských životov. A preto si vážim ľudí aj z Trnavy, ktorí sa povstania zúčastnili a patrím vďaka. V tejto dobe je to veľmi dôležité, pretože na históriu nesmieme zabúdať, lebo ak sa to stane, tak ju musíme prežívať znova, čo by bolo veľmi zle. Pripomienka 74. výročia Slovenského národného povstania mala aj rozmer naviac, nielen kultúrny, spoločenský a pietny, ale dokonca aj športový. V posledné roky sa zaviedla aj tradícia cyklopretekov. Slovenské národné povstanie je určite takou udalosťou, ktorú si musíme pripomínať aj v dnešných dňoch. A to všetky organizácie, všetky generácie, aj Matica Slovenská sa zapojila tento rok do oslav národného povstania, a to netradičnou formou spoluorganizáciou cyklojazdy SNP, ktorá viedla medzi dvoma významnými mestami národného povstania, a to medzi Banskou Bystricou a Zvolenom. Jeden z veľkých sviatkov, ktoré v histórii Slovenska si musíme vážiť. A to je práve tento deň. Slovenské národné povstanie, ktoré ukázalo silu slovenského národa v boji za
oslobodenie svojej krajiny. Slovenské národné povstanie vypuklo v auguste v roku 1944. Jeho centrom sa stalo mesto Banská Bystrica a pripravovali ho Slovenská národná rada a povstalecká armáda a tiež partizánske jednotky.